Po dlhoročnom úsilí, alebo skôr dlhoročnom šetrení, budú deti zo základnej školy na ulici na Dehejnej, bývalej Jahodníckej, vstupovať do nového školského roka cez brány Nového Plota. S jeho rekonštrukciou sa začalo hneď po začiatku letných prázdnin. Pri pohľade na plot, ktorý vďaka čulému pracovnému ruchu dostáva celkom nový šat, neskrývala riaditeľka školy Miriam Lovingerová spokojnosť. Po dlhých rokoch sa totiž plot stáva opäť príjemným zrkadlom školy. My sme veľmi radi, že sme sa konečne dostali k rekonštrukcii nášho plota, ktorý bol už v katastrofálnom stave, pretože zub času ho poznačil natoľko, že začal byť nebezpečný nielen pre nás, pre naše deti, ale aj pre občanov pohybujúcich sa po chodníku, keďže lemuje chodník. Mestský. Čo je na tomto celom veľmi vzácne, je fakt, že škola si celú rekonštrukciu, čo mimochodom nie je lacná záležitosť, hradila sama zo svojho vrecka. Financujeme si to sami. My sme si na plot šetrili, z vlastných zdrojov sme odkladali peniaze. Cieľa vedomo sme sa zamerali na to, že nebudeme chodiť, nebudeme prosiť, ale si na to zarobíme v úvodzovkách, našetríme a plot si opravíme. A bolo na to treba dosť finančných prostriedkov našetriť, cez 65 000. Treba rozmýšľať, čo s vlastnými zdrojmi urobíte. To je všetko len o pláne, dlhodobom pláne, nie ročnom pláne, ale dlhodobom pláne. Keď chcem našetriť takú sumu, tak treba uvažovať, ako na to. Prečo ste sa nerozhodli s tou cestou, že si vypýtate finančné prostriedky od mesta? Tak my sme sa snažili o participáciu s mestom, pretože máme pocit, že mesto by sa malo na tom podieľať, keďže tento chodník mestský tu je. To nie je vyloženie naša záležitosť, ale tak momentálne vtedy boli uprednostnené nejaké iné aktivity. No a my sme mali pocit, že ten plot ozaj na niekoho spadne a potom už sa niečo stane a budeme sa obviňovať navzájom. Už to nebude mať proste význam. Tak sme našetrili a staviame plot. S rekonštrukciou oplotenia sa začalo hneď na začiatku letných prázdnin, teda aby práce neohrozovali deti. No a do konca augusta by malo byť všetko hotové. Firma slúbila, robia čo môžu. Vidíte, čulíru vládne. Takže dúfame, že sa to tým chlapom podarí, veď sú šikovní, robia ako dráci. Niektorí sú aj naši bývalí žiaci alebo naši otcovia, sú zamestnaní tu vo firme, takže myslím si, že sa snažia. A boli aj nejaké špeciálne požiadavky alebo zásadné požiadavky, ako ten plot má vyzerať? Tak určite, že sme spolupracovali s architektom, nie sme sami v tomto. A s architektom sme robili niekoľko návrhov, ako by plot mohol vyzerať, ako by sme neurobili písaciu plochu pre sprejerov, ale zase aby bol estetický ten plot. Predsa len je tu hlavná cesta na Turčianske Teplice, veľa aut chodí, ľudia to vidia. Ja si myslím, že to bude dobre.